Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca. Ja viem, že chceme všetci rýchlo hlasovať, ale prepačte mi. Chcem sa veľmi ostro ohradiť proti nedávnemu vystúpeniu maďarského premiéra Viktora Orbána. A chcem poprosiť kolegyne a kolegov z Fideszu, ktorých rešpektujem, aby povedali svojmu premiérovi, že Slovensko, Rumunsko a ďalšie krajiny sú suverénnymi štátmi. Pri príležitosti dnešnej oslavy výročia chcem požiadať, aby Maďarsko rešpektovalo územnú celistvosť Rumunska a Slovenska. Ďakujem.